Tak ahojte. My chceme veľmi pekne poďakovať za tento pobyt, bolo to famózne. Som veľmi spokojný s tohto ročným pobytom, najviac som vďačný, že vyšlo počasie, aj keď nemalo, ale myslím, že to vyšlo úplne fantasticky a lepšie to už byť aj nemohlo. A táto skupina ľudí, ktorá sa tu zišla, proste to bolo niečo fantastické. A dojdete na ďalší pobyt 2.0. Vidíme sa na ďalšom pobyte, čaute. Ďakujeme. Pobyt bol super, troška mám svalovicu, že som dneska nevedel zísť schody, ale inak super atmosféra, super papanie, super ľudia. Ja sa iba pridávam a takisto poviem, že príjemný pobyt strávený so super ľuďmi, super jedlo, kuchyňa, klobúk dole. Svalovicu mám takú, že asi tiež sa budem spamätávať veľmi dlho. Ďakujeme ešte raz. Proste big up, brutálna akcia, super ľudia, super komunita, výborné tréningy, ako hovorili jedlo, všetko top. Ďakujeme. A ako každoročne opäť vyšlo počasie. Ďakujeme. Ďakujeme ešte raz. Chatka číslo Prosecco by sme sa chceli vyjadriť k tomuto pobytu plus Radka, že to bolo fantastické. Stali sa z nás človekovia 2-0. 3-0. Už 3-0. Skoro. Brutálny. Zažili sme tu kopec randy, perfektných, úžasných ľudí, úžasných zážitky si odtiaľto odnášame. Bolo to fantastické. Toto musíte zažiť. A my chceme povedať, že to bola úžasná komunita, že toto sa len tak nevidí. Ďakujeme. A vidíme sa budúci rok. Super to bolo. Petrisko to robí na 200%. Je tu úplne skvelá partia ľudí a každý si tu nájde podľa mňa to, čo potrebuje. Konečne som sa dozvedel, ako toto bolo tento víkend. Ďakujem. Tak tento rok sme si veľmi užili pobyt, za mňa to bolo úžasné, aj prostredie, aj ľudia, tréneri, kuchyňa. Budúci rok znova tu. A ak by náhodou nevyšlo počasie, objednáme stíhačky. Vidíme sa. No, tak ja by som len rada povedala k pobytu, že prvýkrát som tu bola s deťmi a teda rada by som povedala tým, čo váhajú, že oplatí sa ísť aj s deťmi. Deti sa tu zahrajú, je tu veľa aktivít aj pre deti, ihrisko, potvočík, bazény, dokonca sauna je vhodná aj pre deti, je tam bazény, kde sa vybláznia. Pobyt 2.0 odporúčam všetkými 10, tak určite neváhajte a prihláste sa. Ďakujem pekne za všetko. Tak ja by som sa vám chcela všetkým poďakovať. Bol to vynikajúci víkend predĺžený. Siahla som si na dno svojich síl, čo som ani nepredpokladala. Stretla som tu vynikajúcich ľudí. A ďakujem vám za všetko a želám mnoho úspechov do ďalších rokov. Nech sa vám stále darí, nech máte stále chuť niečo nové robiť. Ja sa cítim veľmi motivovaná, keďže tento rok mi nevyšla výzva v zmysle vôbec sa zúčastniť. Napriek tomu to bolo naozaj skvelé a máme zo pár požiadaviek. Áno, tanečné workshopy, môže ich viesť aj Peťo. Chceme viacej Jara, skupinovú hypnózu a to je všetko. Áno, jedlo bolo fantastické, realizačný tím úžasný, ďakujeme vám. Ďakujeme. Pa. A teda ešte jedna vec, priaznivejšie koeficienty pre 50+. Tak nám sa veľmi páčilo znovu raz. Užili sme si to inak ako minulý rok. Nedá sa povedať vôbec, či lepšie, horšie, inak a skvele. Ďakujeme, že to robíte. Poviem, pani manželka povedala už všetko, ja som bol tu iba za pekného dneska. A na budúci rok sa vidíme. Takže, toto máme 4. ročník. Veľmi dobrý upgrade bola party na konci. Cením. Party je super, jedlo super. Strašne rýchlo to ubehlo. Tuto Dominika je tu prvý rok, takže skoro na asi mala dať nejaký feedback, lebo mňa už len tak niečo neprekvapí. Bolo to tu super, prídeme aj ďalší rok. No, myslím, že to je najlepšie, keď človek hneď ak končí, odchádza, tak povie, že určite ide budúci rok. Ďakujeme. Mení nám to životy. Nám sa napríklad veľmi páčil, že DJ, aký tu bol, lebo veľmi dobre hral. No ale fakt to bolo dobre a veľmi si vážime, že ste nás zavolali a dúfam, že sa vidíme o rok. Parádne prostredie. Ja to vravím každý rok, že už gastro nikdy a tu ma to vždycky baví, takže teším sa zase na budúce. Čaute. A o rok to urobíme zas.